Napúšťam vodu, Nina. Nie, nerobí! Zahrať si skrebol? Tam babu. Kde? Pod. Kde? Pod tým. Fuj! Ty dáš fakt vodu do kávy. A z čoho je káva, si myslíš? Tak z vody, ale to bude riedke, nie? Aj, ty budeš riedka. Ahoj všetci, vítajte v dnešnom videu a dnes som tu spolu s Nebuškou. A dnes sme sa práve rozhodli natočiť také jedno veľmi crazy video. Vrátime sa do roku 2020, kedy bežali takéto 24-hodinové challenge v nejakých miestnostiach. Ja som už točila 24 hodín v izbe. A my sme si brali teraz najteplejšiu izbu v mojom dome. Kúpeľňa! A točila som aj 24 hodín v izbe a stále mi píšete, že či to natočím, tak ja už som to točila, tak si to môžete pozrieť. A toto je novinka, takže urobíme tu taký mini room tour, čo sa tu všetko nachádza a ešte predtým na mne zabudnite zanechať odber. V popisku máte môj kanál. Áno, viac ako 50%. Z vás stále neodoberá. Stále nás neodoberá. Takže čo robíte? Čo robíte? Dajte tam odber. Cez leto my sme youtuberky, ktoré budete pozerať. A chcete. Budeme vydávať najviac videí. Najviac videí. Trikrát do týždňa. Či dvakrát? Dvakrát stačí? Dobre, dvakrát. Aj skincare si môžeme spraviť. Skincare? Všetko. Máš kefku? Kefku mi musíš požiť. Mám kefku. Poďme takto prstami. OK. Odoberajte, lajkujte, komentujte, napíšte nám tam komentár, v akej ďalšej miestnosti by sme mali byť. Napríklad Spice. Ano, šatník. V tvojom šatníku. Ja na budúce príjem budeme v šatníku, lebo ja nemám šatník, ja iba skrini. Ale mám špajs. Zahraj domčík, ja zahraj domčík. Oh, dobre, to mi ho potom ukáž. Dobre, príjem aj na budúce. OK, takže dúfame, že sa vám to bude páčiť a poďme na to. Koho by napadlo zajsť kávovar? A toastovač. Hrienkovač. Proste my máme ideme robiť DIY, že ako sa dá normálne žiť v gazonke. Akože to je strašne super, pozrite. Budeme tu spinkať, neviem. Počkaj, kto z nás bude spať tam? Dve pomestíme. Dve pomestíme. Poďme skúsiť. OK, počkaj. Ja si mám na teba sa... A tam budeme pozerať film. To dobre počítať, že? Ja tu položíme. Á, ja mám mokrú riť. Ale to je mokré. Áno, bo som sa dneska sprchovala. Prečo sa nesprchuješ v sprchovom pote? Lebo to by tak to vlasy, vieš? To je v sprchovom pote. Fakt je mokré. No to je mokré. Tak počujeme za teba. No poď. Vieš, že sa tu nevyspíme takto dve? Tak jedna na zemi. Taká miniatúra, že? Good night. Skús stať. No nie, keď na mňa sledíš. Ježiš. To sú nápady. Ja keď som toto video videla, proste na YouTube, mne to prišlo ako strašne sranda. Áno. A teraz keď to chceme natočiť, tak to nie je sranda. Môžeš urobiť že room tour. Sprcha tour. Tour. No, tam svoju kabelku, lebo tu mám notebook. Tak poďme tak, že sprav tak, že vôjdeme do izby. Dobre. A vidíme. Takže ukážem vám room tour, čo sa nachádza v našej... Garzonke. Garzonke. Najprv tam svoju kabelku, kde mám notebook, budeme pozerať nejaké filmy, strihať video, že? Tuto máme krásne takto v našej hot tub, hot pillow and hot deka. Tuto máme minibar. Zoberte si... Minibar. Čo len chcete. Pringlesky sú tu, takže... Tri. Také tri. Tuto máme našu kava station. Tuto prídete do kávovaru. Tuto máte nejakú vextu. To dáme asi sem. Tuto si budeme robiť toastiky, teda... A vieš, kde máme chleby? Chleby máme na randomnej poličke. Asi si to dáme tam, lebo tam je zastrčka. Potom tu máme nejaké poháre, že nožík, to radšej neukazujeme, aby nám to YouTube nezabanoval. A radšej ranie chlebov. Samozrejme spoločenské hry, pretože čo tu celý čas budeme robiť? Ako za starých čas, ako keď vám vypadla elektrina, nie, tak budete... Ináč, vieš prečo? So sviečkami. Keď neexistovali mobily, ani telka, však preto bolo toľko detí, nie? Jasné. A máme krásne 8 hodín, 30 minút a môžeme ísť na to. Budeme tu od rána do ďalšieho rána a ešte máme jednu výnimku, keďže ste si asi všimli, že tu nie je záchod. A nemôžeme tam cikať? Poďte so mnou. Kika, nemôžeme tu cikať? Jasné, ty môžeš. Poďte so mnou. Tuto máme saunu, kebyže. Tuto máme takto krásne toaletu, vecko a umývadlo. Kebyže chceme mať trošku súkromia, tak máme povolené akurát... A tu v odraze vidia softbox. Áno, tu máme softbox, tma, tak si ktorý si len proste zoberieme, takže pustíme tak. A ja ti chytím nohu a ty skočíš, dobre? A takto, hej? Dobre, môže byť, súhlasíte? Takto sú pravidlá a snáď nám to... Počkej, počkej, ty keď už zavraš dvere, tak už hráme. Tak už hráme. Mhm. Takže takto? Aha. Jasné, zamkne, lebo nemôžu výjsť, ešte to zamkne. Áno, a ešte si tu otvoríme okno, lebo je to horúco. Je to horúco. Takže, je čas raňajok, že? Seriózne, my si robíme v kúpeľni kávu, Kristýn. To si proste nevidela. Keď to znaš takú. DIY, ako robiť kávu v kúpeľni? Kapsulka. Zavreš a dáš, že toto stredné. Wow! Koho na YouTube ste videli, že si robili v kúpeľni kávu? Už asi nás. Nás. Ty si robí teraz toast. Čo budem zajtra jesť, keď zrovna dva chleby? Máme tu
veľa týchto, Tatko, do tvojho baru. Tak zavoláme priateľa na telefóne. Prosím, hoď mi sem holuba. Či vieš postup, no? Poď. Ja viem, my tiež máme kávovar, vieš? Vy máte kávovar. Kuboni. Kuboni máte kávovar. Áno, ja si chcem ísť preto. Ale Nina nemá mlieko, takže neviem, čo spravím. Ty píš do mlieka. Pôj, ja sa mám vodu. Cukor nemáte? No máme, ale nie tu. Opa. Ty dáš fakt vodu do kávy. A z čoho je káva, si myslíš? Tak z vody, ale to bude riedke, nie? Aj, ty budeš riedka. OK, môžem čo keby tu mám hnačku? Vypni to? Mm-hmm. Čo keby tu mám hnačku? No tak ideš do obedajšej. Môžeš nám Nina podať naše chleby? A my necháme tanier. A tu máme aj natierku. Nie všetko sme dneska domysleli, ale hlavne, že máme nožík, že? Dáme scrabble? Možno aj scrabble, no. Yes, to máme doma. Všetky super. Naše zábavky chceš takto ráno minúť. Podľa mňa by si si mala takto úplne chillo, máme tu aj servítky, vychúpať kávu. Aha. A aspoň, aby pol hodina prešla, lebo seriózne, dobre. V takomto teplu je kúplný. Na zdravie. Na zdravie. Počkaj. Čo to máš za riedke? Horká je, nie riedka, horká. Ty takú ľúbiš horku? Nie. Jedáme si ešte vodu. Aha, to je náš dosku. No však, ja som ti hovorila, že to bude paráda. Paráda. Nina, čo hovoríš na moje nové vlasy? Ty si počkaj, ty si ich nedovlasala, na blondýna. Čo je za otázku? Ty si na mňa nedovlasala, nie? Toto si prefarbila, ja si podľa mňa, neviem, myslím sa. Kebyže podľa mňa nemáš opinu, si jednejší, nie, že si si prefarbila vlasy. No. Jo. Lebo ono sa to ako potom vymije, vieš? To je iba taká zmývacia, nie? Tuna? No. Tuna? Ako to je? To je úplne také riedke strašné. Dobre. Mám inak to niečo. Tebe? Mhm. Dobre, takže dáme pani poranejke a bereme naše veci do dresu. Máš tu jar húbku? Toto dáme do koša. Zahoď. 10-19. Asi to tam nevidíte, ale rozhodli sme sa zahrať si skrebol. Tam babu. Kde? Poď. Kde? Poď. Fuj. Nie. Vidíš ho? Nie. Zabij ho. Mm-mm. Zabij ho. Ja sa bojím, pavúk. Zabij ho. No, čo je? Čo ho osvočiť? Ja budem tu sedieť. Chod tam, Kristina. Nie. To ja tam idem. Čau, kokočka. Je muž. Ahoj. Krásne si. Vieš, aké pointa hry? Ťaháš si 8 najprv. Aj písmenka by si si dal. Môžu byť ja? Či ty? Mhm. A idem ja. Viem, že... Telia. Nedám takto, aby to nebolo také jednoduché. Telá. Nedám telia. Dobre, ja nemám slovíčko, lebo... Ja si idem umyť ruku, lebo mi olizal. Nedá sa. Ľudia, máme tu krízovú situáciu. Idem na vecko. Ani neodkladá skrát. Čau. Vidím ho? Kde si? Aha. Môžeš mi vybrať z tašky notebook a poďme si niečo pozrieť. Čo chceme pozrieť? Top Gun. To som videla. Tá čo? Hoci čo iné. Ak by ste ešte nevedeli, tu máme takú skriňu a my sme sa dali, že také Actimel. Kolenička. Tu máme takéto. Toto. A cukríky a pomimo mám ja svoju drogériu. Ale nedomysleli sme obed ani večeru, takže podľa mňa dáme toto na obed. A na večeru nejaké tie veci. Ty si tam už pripravíš film, čo? Okay. Poď, ideme si pozrieť Heartstopper. Teraz si to bolo, už to nechceš piť, nie? Dáme celú sériu dneska. Koľko to máme? 30. No. Dobre, tak pozrieme do večera. Detektív som nevidela, daj na kolena, alebo sem polož. No to je strašne nepríjemné, ale tak je to teplo, že som si raz nič nechce robiť. A porazila som, teda nie Kika, a porazila. Čiže kde mám viac bodov na skrebu? No. Ježiša. Neboj, jak vidím teraz? To je všetko. Už sme to dopozerali. To sme dopozerali. My sme pozerali celý seriál za... Koľko je? 14.50. Dobre, Kika, ideš strihať. Tu? Alebo dole. Tu. Tak mi daj ale vankúš. Ináč posli sme parádny TikTok, takže choďte ho pozrieť. Znieška. Ó, oh, kopka na mňa voda. Že? Takže ja budem tu dole, Kristi bude tam. Okej. Okay. Počula si to? Ja som si puchala hlavu. Môžeš osvietiť svetlo už? Ktoré, počkaj, je to malé, ale toto. Akože, ja už mám dosť. Jedáme si kúpeľ. Kúpeľ? Už som bola takto na záchode. Na to som vám chcela sa natočiť. Nemčím si mám to telefón, to no. Mami? Ja už nie spať, Nina. Nie, asi ste zaznamenali, že sme nemali obed, ale ako ste si mohli všimnúť, tak sme tu veľa pojedli tohto. A teraz sa schyluje k večeri. Podľa mňa by sme si mohli také, že tohto. Aha, pozri, čo myslím. Vieš, čo myslím? Toto. Toto
to na večeru. Zastvieť. Ja ti to napúšťam vodu, Nina. Nie, nerob mi! Teraz ty pôjdeš tu spať. Nie! Ty si tam bola celý deň, Kristiany Serma. Ale to nebola takto dohoda. To nebola takto, bola. Aha. Kto povedal? To, že si sa bola celý deň. Kto povedal? Ja. Fuj, ale mne tu strašne teplo. Lebo keď teraz otvoríš okno, sa chodí komár, lebo tu je svetlo. Vonku. Akože sa mám ráno tu na. No. To už ideme spať spať? Nie, ešte nám byla. Je 21.46. No, a čo chceš robiť zatiaľ? My vysvetli, čo chceš zatiaľ robiť, keď celý deň sme... Aha, ale počkaj, tú kameru musíme vypnúť, dobre? Dobre, tak povedz dobrú noc. Však ešte niečo povedzme. Ideme, budeme na TikToku? Nie, ideme pekne spať, nech sme zajtra fresh. A nech zajtra ráno môžeme hneď odísť odtiaľto. Ideme si umyť zuby? Ty tu nemáš kefku, ale ja si nemám zuby. Tak toto, no. Čo robíš? Nie, na Facebooku. Ja mám zuby umyté, idem sa ešte odlíčiť, ale nie si mi odlíčená v kamere. Alebo čo ak si neodlíčim, že tam sa budem prevalovať noc? Nebudem, takže mi to neodlíčiť. Či sa odlíčiš, to ti upchá pory. Dobre, dobrú noc. Dobré ráno. Aha, poďme zubiť Ninu. Ne, hore. Vstávaj! Good morning. Morgin, good morning. Good morning. Bože, už ma hlas. Dobré ráno. Kristi, ty mi povedali to. Takže dobré ráno. Tak som 57. Kedy sme začali? Neviem, 8.30? 8.30 sme začali a je 8.57. Čiže stále zmenil budík. Dobre, takže to znamená, že sme to vlastne dali, nie? Ja som hladná, my sme nič poriadne nezjedli pre Boha. No dobre, vieš čo to znamená? Že ja si upravím maskaru. Uí, môžeme ísť von. OK, prežili sme to, vydržali sme tú výzvu. Ja som inak zaspala, keď som v izbe bola vtedy celý deň. Akože som to prespala, vieš. OK, takže my dúfame, že sa vám takéto videjko páčilo. Ak by ste chceli viac takýchto videí, ako budeme na tom záhradnom domčeku spať, tak dajte like, odber, komentár. Naše kanály máte v popisku. Tak. Ahojte. Ahojte.